Dámy a páni, vítam vás pri novom videu a recenzii na LEGO Ninjago set s číslom 71834 multifunkčný ultramech Zeyna. Tento set obsahuje 1187 dielikov, 7 minifiguriek a jeho cena je 80 eur. Poďme sa vrhnúť na prvú figurku. Prvú tu máme Soru. Sora je za mňa akože no, to je tá stará Sora, takže to berem tak, že nič nové, iba toto, tá je maska, čo máme aj v tom spinnery. Takže ako za mňa to také pohode, no, ruku má tiež super. Za mňa nie je to hrozná figurka, je to poviem dobrá figurka. Hlavu má vlastne takúto a takúto. Ďalej tu máme Pixel. Pixel Nova je za mňa úplne super, fakt. Potisk má nádherný. Hlavu má takúto a takúto. Za mňa super figurka, fakt. Zozadu vyzerá takto. Počkajte, takto. Takže za mňa fakt super. Veľmi sa mi páči táto figurka. Som rád, že je v tomto setu. Jak to mám povedať? No, ďalšou figurkou je Cole. Cole je za mňa úplne super, fakt mi sa veľmi páči ten jeho potisk. Tú hlavu má tú starú, ktorú mal aj predtým. Má prismatický meč a normálny jeho meč. A zozadu vyzerá takto. Takže Cole tiež za mňa super figurka. A môžeme ísť na ďalšiu figurku. Ďalej tu máme Nocta. Noct je vo viacerých setoch, čo aj v minulom videu som to povedal, keď som recenzoval Thunderfanga, že mohli tam dať iného zo zakázanej peťky, hej. Takže nejako teraz, že proste vydajú toho Jehovho draka, či čo to je, a proste tam dajú Rox. A že inde není. No ale Noct je akože za mňa super figurka, mne sa veľmi páči jeho potisk. Zozadu tiež tvár má takúto a zozadu vyzerá takto. Čiže za mňa akože fakt super. A ten meč aj v minulom videu som to povedal, mohol mať trošku kratší, neviem, príde mi to také príliš dlhé možno, neviem. No a poďme na ďalšiu figurku. Ďalšou figurkou je tento dračí bojovník, ktorý tiež akože super potisk, má tento meč, takúto hlavu zozadu. A vlastne toho draka mu viete dať dole. Viete ho mať bez tých krídel. A teraz ho musím pripojiť tak. Ešte vám ukážem zozadu, keď sa mi to podarí. Ja nechcel som ho rozobrať. Chcel som mu iba. Dobre, hlavu mu dole asi nedám, lebo fakt je to ťažko kvôli tomu tu. Takže tak, no, nevadí. Takže len on a ďalej tu máme tohto bojovníka dračieho, ktorý tiež má za mňa super potisk. On toho draka nemá, čo neviem, akože mohli mu ho dať to kvôli asi tým vlasom. A no, dobre, mám to. Zozadu tiež vyzerá takisto aj ten druhý. A tento má iba túto sekeru. No a takto vyzerá nohy. No a poslednú chvíľku máme na tom našom sete, ja ju zoberiem, a to je Zeyn. Tento Zeyn, nie je to normálna figurka, je to ten z tých Lego dielikov. Vidíte, jak je povpájaný. Za mňa ten Zeyn je úplne super, nádherná figurka, potisk, fakt. Toto je nálepka, keď sa nemýlim. Hej, to je nálepka. Tu má potisk, tu má nálepku, tu na. Za mňa fakt je to super figurka, mne sa veľmi páči a som rád, že je tu na, že je exkluzívny vlastne k tomuto setu. Dúfam, že v časopise žiadnom nebude. Takže tak, no a tak to vyzerá a poďme sa vrhnúť na set. Vlastne Zeyna viem takto toto, keď urobíte. Super. No keď takto povkladáte, tak ho vlastne do toho vložíte takto.
je tam. No a poďme si to priblížiť trošku na ten chvost raju. Tak. A ja to dám takto nejako. Za mňa akože tento set je úplne super. Fakt, že sa dá postaviť na robota. Prečo? Akože viete, máme aj takto hýbať nohami, len trošku ťažšie sa to hýbe, keďže tam má, keďže to je vlastne to auto z toho a proste aj keď chcete, že nech chodí, tak proste bude takto, áno. Je to trošku také, no ale nevadí. Tak. Ďalej tu má tieto nohy, viete nimi tiež hýbať. Tieto ruky, to viete takto hýbať. To ukážem. Takto. Potom takto týmto. Týmto viete točiť. To isté aj druhou. Hej. Takto. Potom tu máme Rajua, ktorý je proste iba tam. Takto, hej. Zozadu ten mech vyzerá takto. No a ja by som to asi išiel rozobrať a ukázať vám to, ako to potom spojiť a tak. Takže zoberieme Zayna. Ako vám to ukážem aj vlastne, ako to rozpojiť. Toto tu normálne odpojím. Keď sa mi to podarí. Takto. No vlastne toto, čo urobíme, tak to je takto. A tu nám asi môžete všimnúť, že tu sú tieto dieliky. Toto tu. Tieto tu. Tak to vlastne spojíme takto. A tu nám vypadol dielik. No a ešte musíte toto posunúť. A máte takéto auto. Čo je za mňa veľmi super, že vlastne tu je také auto. Mne sa veľmi páči vlastne tu, keď otvoríte, no, tu keď otvoríte, tak tu viete vložiť figurku, napríklad ja tu dám Pixel teraz. Hej, to je za mňa veľmi dobré, že tam viete dať takto figurku, že aj na to mysleli vlastne. Potom vlastne, čo je škoda, že tu sú tie strieľače, tu dáte dieliky a proste to vystrelí. Mohla tam ísť druhá figurka, nevadí. Tak toto sklopíte a proste pôjdete. Ďalej tu odpojím Rajua a z tohto toto takto otočím. Aj toto. Takto. Takto. No a máte z toho takúto stíhačku, ktorá je za mňa tiež akože super. Sa to ako páči. Ďalej, čo tu viete, vlastne vložíte hociakú figurku, ja tam vložím Soru. Takto. No a ďalej vlastne tu máte nálepku. Tu to isté na druhej strane. Tu je nálepka, tu aj tu. Aj tu sú tri. Aj tu alebo neviem, či to je potisknuté, to je asi potisknuté. Z dola nemá nič, žiadnu nálepku. Toto auto vlastne tiež má tu dve, z boku túto a túto. A to je vlastne, nie, ešte má tu. A z druhej strany tu. Takže to bola vlastne stíhačka. No a Rajua vlastne takto máte. Dal. Super. Niečo mi odpadlo. Skrýl to odpadlo. Neviem. Iba ho proste takto postavíte a máte Rajua. Aha, už viem. Staďal. Tak. No a vlastne viete hýbať týmto jeho krkom, nohami, chvostom, aj krídlami vlastne. Tiež nám viete vložiť, dať sadnúť hociakú figurku, je tam dám koula. A vlastne je super, že keď ten set máte vystavený, tak vlastne, že tie figurky môžete mať na ňom. V podstate. Tiež, no Raju má vlastne tiež tu na nálepky. Toto je potisknutá tvár. A
to boli asi všetky sety. Ďalej sa môžeme pozrieť na manuály. Sú 3. Prvým je Ryu, vlastne skladáte Ryua, kde je Ryu, Zane, Cole a tento dračí bojovník. Tiež keď pretočíme cez postup, všetko, tak a tu reklamy nie sú. OK, tu reklamy nie sú, ale pokračujete stávaním stíhačky, kde je stíhačka a Sora. Tu tiež by nemali byť reklamy, nie, tu je ukázané, ako to dostávate. A pokračujete stávaním toho auta, kde je vlastne Noct, Pixel a ten dračí bojovník. A tu už reklamy sú. No a vlastne ja mám tento set, to už som hovoril v minulom videu, tento, potom a tento. Napíšte mi do komentárov, či by ste chceli recenziu na tento spinner Kyle, lebo všetky sú rovnaké. No a ja ju keď tak urobím z manuály. Vyzerajú. No, tento vyzerá takto. A tie ostatné dva sú tu na Ryu. Má takto logo Lego. No a tento nemá nič. Proste bokocky. Takže to bolo všetko pre toto video. Vidíme sa pri ďalších videách a čus.